Zdravím všetkých autorajďakov, fanúšikov, sledovateľov, vítajte pri našom druhom videonávode. V tomto videjku si ukážeme, ako vymeniť motorový olej, olejový filter a vzduchový filter. Takže poďme na to. Predtým ako ideš vymeniať motorový olej, bolo by vhodné, keby si svoje autíčko zobral na krátku prechádzku, na to, aby sa motorový olej zohrial a teda pri otvorení olejovej vane ho vyteklo čo najviac. Takže my tu máme dobre známy motor o objeme 1,9 litra pod označením TDI. Jeho olejová náplň je 4,3 litra, takže na výmenu oleja budeme potrebovať minimálne 4 litre oleja, keďže pri každej výmene ostane pár deci starého oleja v motore. V prvom rade je potrebné zdvihnúť si autíčko na zdvihák, no keďže my už sme to spravili, môžeme sa rovno vrhnúť na výmenu starého olejového filtra. Olejový filter sa nachádza tu. A na jeho vymontovanie budeme potrebovať 32 kľúč alebo 32 gold. Pri jeho vyberaní si pripravíme handru, aby nám nestiekol starý olej po motore. Na vymontovanie skrutky z olejovej vane budeme potrebovať 19 kľúč, no predtým ako skrutku vymontujeme, si pripravíme nádobku, do ktorej vytečie starý olej. Medzi tým, ako sa starý olej vypúšťa, sa môžeme vrhnúť na výmenu vzduchového filtra. Toto je rozdiel medzi novým a starým vzduchovým filtrom. Pokiaľ sa na spodu nádobky vzduchového filtra nachádzajú nečistoty, je dobre ich povysávať. Ak máme nádobku povysávanú, môžeme namontovať nový vzduchový filter. Staré tesnenie z olejového filtra zhodíme a nahodíme nové. Predtým ako umiestniš nové tesnenie na filter, bolo by vhodné, keby si ho potrel novým olejom. Teraz môžeš tesnenie naviesť na veko olejového filtra. Predtým ako nalejeme do motora nový motorový olej, zaťahneme skrutku od olejovej vane. Skrutku utiahneme napevno, no nie však moc, pretože by sme mohli strhnúť závit od olejovej vane a v tom prípade by bola potrebná výmena celej olejovej vany. Najlepší motorový olej do tvojho autička je taký, aký odporúča výrobca. Do tohoto autička je odporúčaná 5D40 a plná syntetika. Keďže tento motor má už, ako som spomínal, olejovú náplň o objeme 4,3 litra, nalievam do motora iba 4 litre oleja, pretože pri každej výmene oleja časť starého oleja v motore ostane. Neskôr, keď zložím auto zo zdviháku, skontrolujem hladinu oleja. Keď už máme autíčko zhodené zo zdviháku, skontrolujeme hladinu motorového oleja. Pokiaľ sa hladina motorového oleja pohybuje v strede risky, je všetko v poriadku, no pre istotu si skontroluj hladinu oleja počas zohriatého motora. Takže na dnes je to všetko, ak sa vám videjko páčilo, hoďte nám like, poprípade odber a sledujte nás aj pri ďalších zaujímavých návodoch.